Čaute, zdraví vás Fanlogim z kanálu Fanlogim.sk /CZ. A dneska je to slávnostný den, lebo dneska sa odhalím poprvýkrát. Tu ma niekto môžete vidieť, toto blokovanie tu môžete vidieť. A je to kvôli tomu, lebo ja mám si na pláne robiť 3-notu lounge a také, tak aby ste vedeli, že či sa smejem alebo nesmejem. Tým mi môžete do komentárov posielať nejaké tie videá, ktoré budem do toho dávať. Teraz chystám jedno video, čiže povánku na môj hráčsky server na Game Teame. To vám hneď ukážem, ako sa to má všetko urobiť, áno? To sa nebojte. No ale musím vám povedať, že budete tam musieť mi trochu pomáhať, lebo ja tam teraz hľadám niekoho do A-teamu. Ešte tam je dosť voľného miesta, ešte 2 voľní spolumajiteľovia. A nejakí tí adminovia, 4 burgerovia a 2 OPčka. Je to z toho dôvodu, lebo teraz tam nikto nechodí, takže tak, no. Takže keď chcete, tak vy tam môžete prísť, teraz vám ukážem informáciu, potom vám to ukážem, ako a tam nájdete. Všetko tam bude ukážené, aj môj server, ktorý sa tak trochu pripravuje. No nič, teda poviem, že určite video, čo natočím. Takže čau,